Milí diváci, tak tu máme posledný januárový piatok a s ním aj posledné správy v tomto pracovnom týždni. Vítajte pri ich sledovaní. Prioritou mesta do blízkej budúcnosti je vybudovať dve zariadenia pre seniorov. Včerajšieho zasadnutia mestského zastupiteľstva sa zúčastnilo viac ako 50 rodičov detí z Hurbanky. V sobotu sa v Turčianskych Tepliciach konal hokejový turnaj Winter Classic. Včera večer boli do Martinskej univerzitnej nemocnice privezení dvaja pacienti s podozrením na koronavírus. Ide o dvoch mladých mužov s pozitívnou cestovateľskou anamnézou, keďže sa vrátili zo služobnej cesty z Číny a mali respiračné problémy. Vedenie univerzitnej nemocnice však verejnosť upokojuje a zdôrazňuje, že nie je dôvod na paniku. Podľa medializovaných informácií dvaja muži, ktorí mali podozrenie na ochorenie, prišli najskôr na urgentný príjem fakultnej nemocnice v Žiline, kde ich okamžite za prísnych bezpečnostných opatrení uzavreli v prvej miestnosti. Na miesto prišli lekári aj policajti, ktorí vzhľadom k tomu, že v Žiline nemajú infekčné oddelenie, rozhodli o ich prevoze do nemocnice v Martine. Mužov prevážali zdravotníci v ochranných oblekoch. Ide o dvoch mladých mužov, ktorí strávili 3 týždne pracovne v Číne, približne 1350 kilometrov od ohniska epidémie. Dopravili sa vlastne medzi pristátim cez Šanghaj do Frankfurtu nad Mohanom a odtiaľ vlastným autom do Žiliny, keďže sú z okolia Žiliny. Išli priamo na urgentný príjem v Žiline, nešli ani do svojich rodín, pretože sa dopredu informovali, ako postupovať, nakoľko údajne v lietadle pociťovali únavu a tiež nejaké škrabanie v krku. Martinská nemocnica vyhradila pre dvoch mužov čas priestorov kliniky infektológie a cestovnej medicíny, kde sú aktuálne v karanténe. Rovnako majú vyčlenený zdravotnícky personál, ktorý neprichádza do kontaktu s inými pacientmi. Všetko sa robí pod úzkostným epidemiologickým režimom, sú izolovaní. Aktuálne sú títo dvaja muži v stabilizovanom zdravotnom stave, neprejavilo sa u nich žiadne zhoršenie, to znamená, nevyžadujú si špecifickú liečbu, sú bez teploty, majú priebeh ľahkej infekcie. Mužom boli odobraté vzorky krvi, ktoré boli následne transportované do špeciálnych laboratórií v Berlíne, kde sa realizujú testy na koronavírus. Výsledky by mali byť známe v priebehu víkendu. Aktuálne čakáme na výsledky z odobratých vzoriek. Máme situáciu pod kontrolou, myslím si, že nie je dôvod na šírenie paniky, nakoľko ide len o podozrenie na možné ochorenie týmto vírusom. Ako sme avizovali už v našom stredajšom spravodajstve, rokovania mestského zastupiteľstva, ktoré sa vo veľkej zasadačke konalo včera, sa plánovali zúčastniť viacerí rodičia detí navštevujúcich základnú školu s materskou školou Hurbanova. Chceli apelovať na vedenie mesta a poslancov, aby riešili tamojšiu situáciu. Do veľkej zasadačky mestského úradu ich prišlo viac ako 50 a niektorí z nich za všetkých zhodnotili aktuálnu situáciu a tlmočili svoje požiadavky. Mestské zastupiteľstvo sa témou Hurbanky zaoberalo viac ako 2 hodiny. Vystúpili niekoľkí zástupcovia rodičov, ktorí najskôr odprezentovali chronológiu, ktorá predchádzala výberovému konaniu na post riaditeľa školy, samotný výberový proces, ako aj to, čo po ňom nasledovalo, teda už známe fakty, hromadné výpovede viac ako 30 pedagogických i nepedagogických zamestnancov či následný ústavný štrajk pedagógov. Učitelia od utorka štrajk ukončili a vrátili sa späť do práce. No a na teraz štafetu za nich prebrali práve rodičia. Žiadame sprístupnenie všetkých dokumentov z rady školy Hurbanova, vrátane zápisníc, štatútov a uznesení, ktoré majú byť v zmysle zákona k dispozícii mestu. Dokumenty by mohli byť prednesené aj hneď, len pani Šimiková už vlastne hovorila, že mesto takéto dokumenty nemá, čo dosť potom ťažko sa argumentuje, čo vzniká z nejakej právnej stránky, keď mesto nevie nič doložiť. Upozorníme na petíciu požadujúcu odvolanie riaditeľky školy Hurbanova. Podpísalo ju už vyše 1500 ľudí, vyše 460 osobne na protestnom mítingu a zvyšných vyše 1100 prostredníctvom internetu. Žiadame mesto Martin, vedenie mesta, poslancov mestského zastupiteľstva a členov rady školy, aby poprvé, na základe viacnásobných pochybení pani Kráľovancovej od vymenovania za riaditeľku školy zabezpečil zákonnou cestou jej odvolanie z funkcie riaditeľky a vypísanie nových volieb riaditeľa. Vyhlásenie volieb riaditeľa základnej školy s materskou školou Hurbanova zo dňa 5.12. za neplatné a vyhlásenie nového výberového konania na pozíciu riaditeľa. Ja si nemyslím, že mestské zastupiteľstvo v Martine je oprávnené rozhodnúť o platnosti alebo neplatnosti volie, preto
takéto uznesenie, ako mne sa to osobne nepáči, to poviem na rovinu, že možno keby bolo koncipované nejak inak, ukladalo možno nejakú povinnosť zriadovateľovi niečo preskúmať, tak to si viem predstaviť, že o takom by sme vedeli zahlasovať za. Určite nepreháňam, keď poviem, že 90% verejnosti a možno to percento je ešte vyššie na sociálnych sieťach verejne podporuje štrajkujúcich učiteľov a rodičov na Hurbanke a argumenty a vážne argumenty, prečo majú výhrady hlavne k priebehu voľbe novej pani riaditeľky, tak tieto argumenty máte aj vy, pán primátor. K tej voľbe a k tým všetkým argumentom, ktoré zazneli, ja by som rád povedal, že ja aj na základe tých faktov, ktoré poznám, si myslím, že tá voľba legitímna asi bola. Čo si ale myslím rovnako je, že bola absolútne nezvládnutá komunikácia mesta. To, že tu som asi služobne najdlhšie, ma opravňuje k tomu, aby som povedal, že toto som tu ešte nezažil. A som tu 26 rokov poslancom. Toto som ešte nezažil, aby sme toto dopustili, aby to zašlo takto priďaleko. A teraz samozrejme, každý sa z toho chce vyviniť a samozrejme za nami sú ľudia, ktorí sú opravne rozhorčení a samozrejme toto ukľudne nebude jednoduché. Je neskutočné, aby vec, ktorá zasahuje také veľké množstvo ľudí v Martine, po takých pochybeniach zostala bez povšimnutia. Voľba prebehla tajne, myslím si, že nikto si netrúfa spochybňovať, kto ako volil. A samotné priznanie alebo deklarácia, že ja som volil takto alebo onak, po uskutočnení tajnej voľby nemá žiadny význam. Ja môžem povedať, že som volil pani Mračkovú, môže to povedať kdokoľvek a mohol som voliť úplne inakšie. Takže je to scestné, pokiaľ niekto základný princíp demokracie, a to je tajnú voľbu, spochybňuje. Súhlasím, každý, kto je nespokojný, má bojovať za svoje práva, má to tak byť a my len pevne dúfame, že sa táto situácia ukľudní a že naozaj mesto Martin bude a urobí všetko preto, aby zmiernilo túto situáciu a nebudem nikoho podporať, kto vyjde ako víťaz, ale aby všetci videli aj okolie, že sa všetky veci riešia v zmysle zákonov práva, ctia sa tieto práva. Odchádzam s tým, že sa to nepodarilo. Snažili sme sa poukázať na nejaké veci. Každý tu hovorí, že je to v súlade so zákonom. A ten etický kódex si myslím, že je veľakrát dôležitý a pri pedagógoch o to viac. Toto sa musí riešiť v rámci školy. Škola má právnu subjektivitu. To musí riešiť riaditeľ so školskou radou a samozrejme aj školské inšpekcie a v podstate ďalšie inštitúcie, ktoré majú v tomto kompetencie. Zastupiteľstvo môže odporúčať, môže dať dobre, múdre návrhy, ale nemá kompetencie, aby v tejto fáze, ktorá je teraz, rozhodol. Z vedenia mesta to vyzerá, že si nás vypočuli, dajú si obed a deň ide ďalej. Chcem, dámy a páni, rodičia, vám poďakovať za trpezlivosť a chcem vás uistiť naozaj, že veľmi pozorne budem sledovať tento proces a naozaj myslím si, že ten čas je už dávno prekročený, dokedy sa tomu urovnať a že veľmi rýchlo sa nájde nejaké právne čisté riešenie. Ja znova vyhlasím, som to dneska povedal, nebudem sa zúčastňovať žiadnych protiprávny alebo v konaní, ktoré budú v rozpore so zákonom, nebudem. To hovorím dopredu. Ale ako náhle bude mať právnu oporu, ten zákon je jasný, ako možno odvolať riaditeľa, ten je úplne definovaný. Pokiaľ litera zákona bude naplnená, ja ho budem rešpektovať, ešte raz to hovorím, do minúty, ako náhle dostanem tieto argumenty na stôl. Po pár rokoch sa do turčianskych teplíc vracia pohotovosť pre dospelých. Obyvatelia kúpeľného mesta tak nebudú musieť dochádzať pri zhoršení zdravotného stavu až do Martina. Prevádzka pohotovostnej služby pre dospelých v turčianskych tepliciach v minulosti fungovala, no bola zrušená a tak tepličania museli dochádzať do blízkeho okresného mesta. Z lekárskú službu prvej pomoci v turčianskych tepliciach zrušili takmer pred 7 rokmi. Odtedy nebola prevádzka, takže prakticky celý horný Turiec bol bez lekára. Novinkou je, že od 1. februára bude prevádzka lekárskej pohotovosti pre dospelých v kúpeľnom meste spustená. Teraz štát dal proste usmernenie, zákonnú povinnosť, že tá pohotovosť má byť v okresných mestách. Nachádzať sa bude v areáli polikliniky v turčianskych tepliciach v zdravotníckom zariadení doktora Ľudovíta Nemčiča. Bude zabezpečený lekár plus zdravotná sestra,
Takže Turčianske Teplice budú mať svojho vlastného lekára aj mimo pracovný čas, kedy nie sú dostupní všeobecní lekári. Ambulantná pohotovostná služba bude fungovať od pondelka do piatku v čase od 16. do 22. hodiny, počas víkendov od 7. do 22. Pohotovosť pre dospelých občania vítajú. Najvyšší čas, že niečo sa takéto tu ide udiať. Do Martina sme museli ísť konkrétne a ja som bol asi za to obdobie dvakrát. To boli veľké problémy. My sme tu boli bez a vždy uteka do toho Martina a tak sme radi, že to teda tak bude. Ja by som tiež to hodnotil kladne, pretože ozaj len do toho Martina sa muselo so všetkým utekať a predsa je tu aj keď aj starší ľudia a tak všetko, no a tých problémov aj na aute chodiť. Na území Turčianskych Teplíc sa nachádza v súčasnosti 5 lekární. Obyvateľov trápi, či budú mať k liekom dostupnosť v čase ordinačných hodín pohotovosti. Asi to bude problém s liekami, lebo lekárne asi nebudú mať. Zatiaľ aspoň sa vôbec o tom nehovorí, nikde nepíše nič. Bolo by dobre, keby tá lekárne bola aj dlhšie otvorená, lebo predsa tie lieky, no kde už potom, keď o 4. zavrú lekárne a je tá pohotovosť a nenikde potom tie lieky kúpiť. Už len na druhý deň potom, ak ten liek bude potrebný hneď dávať, alebo ako tak, s tým by bol problém. Tak lekáren sa nám zatiaľ nepodarilo sprevádzkovať. Tie rokovania ohľadom otvorenia lekárne prebiehali v minulosti. Zatiaľ sa nám to nepodarilo. Určite budeme naďalej rokovať aj s lekárnikmi. Či bude lekáreň k dispozícii občanom aj v poobedných a večerných hodinách a počas víkendov, kedy je v prevádzke pohotovostná služba, ukáže čas. Je to o tom, je to o nákladovosti na pracovníka, na zamestnanca. Takže je tam tvrdá ekonomika. Bohužiaľ, v zdravotníctve je tvrdý biznis. Niekedy sú občania vystavení tomuto, ale verím, že ľady sa pohnú. Je dobre známe, že populácia v Európe stárne a výnimkou nie je ani Slovensko. Mesto Martin preto do budúcnosti plánuje vybudovať 2 domovy sociálnych služieb. V meste Martin sa nachádza 5 zariadení, ktoré poskytujú sociálne služby pre ľudí najmä v dôchodkovom veku, ktorí sú odkázaní na pomoc inej fyzickej osoby a majú svoje potreby a znevýhodnenia. A keďže záujem o tento druh starostlivosti v súčasnosti neustále narastá, mesto má v pláne realizovať 2 domovy sociálnych služieb. Jeden z nich bude v mestskej časti Podhajstráne, v areáli bývalej, dnes už zdemolovanej materskej školy Podhajská. Plánujeme vybudovať sociálne zariadenia viaceré, čiže nie len toto jedno. Chceme rozšíriť sociálne zariadenie, ktoré je v strede mesta vedľa hasičskej zbrojnice, pretože mesto nemá vlastné sociálne zariadenie pre seniorov, ktorí potrebujú dlhodobú starostlivosť. Tieto zariadenia všetky sú v súkromných rukách a ten dopyt je obrovský. Na novembrovom mestskom zastupiteľstve schválili poslanci v rámci rozpočtu z rezervného fondu finančnú sumu, ktorú vyčlenili ako investíciu na vypracovanie projektových dokumentácií. Sme radi, že poslanci súhlasili s tým a vyčlenili 50 000 eur na projektovú dokumentáciu. My veľmi rýchlo túto projektovú dokumentáciu chceme výberom zrealizovať a ja verím, že prebehu roka sa obrátime na zastupiteľstvo ešte raz, keď budeme mať dokumentáciu a všetko, čo k tomu potrebujeme, aby sme odsúhlasili aj tú čiastku, ktorá je potrebná na výstavbu. Rozšírenie denného centra na Škultetýho ulici a nový domov sociálnych služieb na Podhaji by mali poskytovať sociálne služby nielen pre dennú, ale aj dlhodobú starostlivosť. Samozrejme, chceme, aby tieto zariadenia boli funkčné, jednak čo sa týka denných stacionárov, ale aj dlhodobých stacionárov. To znamená, aby tam bolo postarané o seniorov, ktoré potrebujú non-stop starostlivosť niekoľko dní alebo niekoľko mesiacov. Čiže také zariadenie, ktoré by naozaj ponúkol komplexné služby, čiže nielen tú dennú starostlivú priestor pre denný pobyt, ale aj pre dlhodobé pobyty, pretože takéto miesta, takéto priestory Martine výrazne sú podimenzované. Dokonca niektorí naši seniori musia odchádzať mimo región Martina do iných okresov Slovenska. Všetci vieme, že existuje, no málo kto vie o jej príznakoch. Reč je o Parkinsonovej chorobe, ktorou dnes trpia desiatky ľudí. Ako sme sa už viackrát presvedčili, často viac ako s ochorením musia bojovať doslova s bezohľadnosťou nás ostatných. A za všetkým treba hľadať práve neinformovanosť.
Parkinsonova choroba je ochorenie centrálneho nervového systému, pričom laická verejnosť si ho najčastejšie spája s trasom. Odhaduje sa, že na Slovensku ním trpí 12 až 16 tisíc pacientov, ktorých dnes najviac okrem samotného ochorenia trápi nezáujem, často až ľahostajnosť ostatných. Strašne málo sa rozpráva o tejto našej chorobe. Není to ako nie že propagovaná, ale ľudia nevedia o tejto chorobe nič, lebo stále si nás spájajú s takými nepríjemnými vecami. Proste, že keď nás vidia na ulici, že sa trasieme alebo že zastaneme, tak sa si myslia, že máme vypité alebo tak ďalej, ale nie je to tak. Ľudia trpiaci Parkinsonovou chorobou majú často práve spomínaný tras tela, za ktorý sa hanbia. Navyše často musia aj napriek relatívne nízkemu veku pri chôdzi používať paličku a mnohí nadobúdajú pocit, že im to uberá na dôstojnosti. No a keďže ide o ochorenie nervového systému, často spôsobuje stuhnutie svalstva, teda neraz pri chôdzi nedokážu urobiť krok. Proste je on dostane taký tik a ostane stáť a po 5-6 sekundách zas pokračuje. Lenže ľudia tým, že sú není informovaní celá táto verejnosť na Slovensku, tak nevedia, že čo to je. A stretávate sa aj vy osobne s takými predsudkami od ľudí? Samozrejme, aj ja sa stretávam takisto, ako tí ostatní. Tiež sa mi stalo, že som išiel z obchodu a išla mladá rodina oproti mne a chlapec hovorí, že tatino, pozri sa, že ujo, jak ide, hovorí, to sa nestará, on má si vypite a tak ďalej. Takže nechcel som sa otočiť a povedať mu volačo, a takže je to tak, ľudia nevedia o tejto chorobe. Prvotné príznaky u mňa boli tie, že sa mi začala tras ľavá strana. Myslel som si to, že to je chrbtice, pán doktor ma, kolík ma presvedčil, že to nie je tak. Jaké boli prvé reakcie? Opýtal som sa tam jedných, ktorí mi to zistili na nukleárnej medicíne, že či sa na to umiera. Keď povedali, že nie, tak som povedal, tak sa dá s tým žiť a budem žiť a budem sa snažiť robiť tak, aby som z tú chorobu vyhral boj, aj keď je to veľmi ťažký boj. Na Slovensku postupne vznikajú nové a nové kluby, ktoré združujú práve ľudí s Parkinsonovou chorobou. Spoločné stretnutia sú pre nich doslova života budičom, keďže neostávajú uzavretí doma vo svojej ulite so svojím trápením, ale vidia, že nie sú v tom sami. Navyše, často tam získavajú mnoho cenných rád, pomáhajúcich im v zápase s ochorením. Sú teraz veselí, spokojní. Som rada, že sme sa takto stretli v takom krátkom čase, lebo aj v decembri sme robili ako kapusnicu a teraz sme sa nezmestili. Však viete, náš malý klub, tak sme prišli sem hore. No a tu toto máme vyskúšať. Hej, je to, vidno to na nich, že hej, sú radi, tu však sa pozrite na nich. Asi im to dáva niečo, keď sa zhlásia. No, myslím, že to potrebujú, to stretnutie sa s ľuďmi, vymenianie, hlavne čo sa týka liekov, lebo tie lieky, to máme problémy veľké, to zdravotníctvo, to pokulháva riadne, aspoň čo sa nás Parkinsonikov týka. Všeobecne ten trend je, aký pribúdajú tí členovia v tých jednotlivých kluboch a teda tým pádom pribúdajú aj ľudia, ktorých trápi Parkinson? No, tuto je ten problém, že proste o tejto chorobe málo ľudí chce rozprávať. Každý sa hanbí za túto chorobu. Sú to tí predsudky tých ľudí, že čo, jak sa k nám správajú. Poslednú dobu, čo ja mám také vedomosti, pár ľudí pribúda, ale je to strašne malo, lebo diagnostikovaných Parkinsonikov je na Slovensku okolo 15 tisíc. A v našom spolku je okolo 250-300 ľudí, takže je to strašne málo. A mám veľmi dobrú skúsenosť s tým, že čo poznám ľudí, aj odkiaľ pochádzam z Piešťan, že ľudia boja sa k nám prísť ako do toho klubu, aj keď im hovoríme, že nikto sa to nemusí dozvedieť, ale hlavne, aby ste prišli, aby ste si vedeli vymieniť skúsenosti, aby ste vedeli, že jak je na tom druhý alebo ďalší človek. Je Parkinson ochorenie, ktoré sa týka istej vekovej skupiny, alebo na tom na veku nezáleží? No, kedysi to bolo tak, že ten Parkinson sa týkal ľudí chorých starších ako 60 rokov. Bohužiaľ, jak ide táto doba rýchlejšia, tak sa to posúva tá hranica aj na 30-35 rokov. Robia sa všelijaké výskumy, zatiaľ sa není ani zistené, z čoho to je. Ono je to, treba počúvať rady lekárov, dodržiavať ten náš harmonogram tých odberu liekov a je dosť potrebný pohyb. Človek, aby chodil po čerstvom vzduchu, aby mal pohyb, buď bicykel, pešia turistika, hrávame bowlingy, hrávame stolný tenis, šípky, petanka a tak ďalej. Je to hlavne o pohybe, lebo to je jedna časť mozgu, ktorá je slabo pravdepodobne okysličená, čo sú posledné také výskumy, čo mám vedomosti. Takže tam treba hľadať voľakú, treba byť pohyb a nezdať sa. Netreba prestať bojovať, treba veriť tomu, že sa to dá lepšie žiť, alebo dá sa žiť plnohodnotný život aj s takúto chorobou, ako je Parkinson.
Kultúrne centrum múzeum bude počas februárových víkendov patriť predovšetkým deťom. Pripravený je unikátny projekt Detský bar Múzeum Fest, ktorý ponúkne kvalitný výber profesionálneho umenia z tvorby českých umelcov a umelcov českej národnostnej menšiny. Už 1. februárovú nedeľu popoludní odštartuje prvým dvojjazyčným bábkovým predstavením pre najmenšie deti zaujímavý a výnimočný projekt, ktorým chcú pracovníci Bar Múzea pripraviť priestor pre toho úplne najmenšieho diváka. Detský Bar Múzeum Fest pripravuje prierez profesionálnej tvorby pre detského diváka, českých umelcov a umelcov českej menšiny na Slovensku. Detský festival je výnimočný jednak výberom naozaj unikátnych divadelných predstavení, ale rovnako aj myšlienkou. Ako prezradil jeden z hlavných organizátorov, práve v deťoch umelci vidia potenciál prepojenia kultúry v budúcnosti. Nepodceňujeme detského diváka a vieme, že na rozdiel od nás dospelých si deti nepotrebujú zdôvodňovať rozdielnosť, či národnostnú, ľudskú alebo rasovú. Vybrané inscenácie, ktoré budú najmenším divákom ponúknuté, tak presahujú naše kultúry, prekračujú umelecké žánre či príbehy na motívy, ktorých vznikali. Vybrali sme to najkvalitnejšie zo súčasného umenia pre deti. V rámci festivalu vystúpi napríklad Studio Damuza so svojím predstavením Moment, ktoré je pripravené pre diváka od 10 mesiacov do 3 rokov, alebo aj Divadlo Líšeň, ktoré predstaví svoje dve rozprávky Spoutaný trávou a Andele z lesa. Loutky bez hranic s oceňovanou inscenáciou Příběhy malé Lupitiny González, Divadlo Bona Fide s československým projektom Rozprávky sú pohádky a ešte máme pripravené aj Tešínske divadlo Bajka a ich predstavenie Kvak a Žblunk. V sobotu sa v Turčianskych Tepliciach uskutočnil hokejový turnaj pod holým nebom. Na umelej ľadovej ploche pod holým nebom v Turčianskych Tepliciach sa konal hokejový turnaj o pohár primátora mesta. Je to amatérsky hokejový turnaj. Viete, nie sú, hokej nehrajú len profesionáli, ale aj tento turnaj má svoje čaro. Viac menej chlapi si medzi sebou zahrajú a zároveň má to aj určitú športovú kvalitu. Má to svoju jedinečnú atmosféru, je to pod holým nebom. Nazývame to Teplický Winter Classic a myslím si, že aj ľudia najmä podvečer prídu. Koľko družstiev sa zúčastňuje? Viete čo, zatiaľ sú predbežne prihlásené 4 mužstva, ale viete, ako je to v amatérskom hokeji. Včera boli 4, dnes už povedali, že po včerajšom tréningu nevedia, či nastúpia, takže zatiaľ rátam so 4. Dnes už vieme, že turnaja sa napokon zúčastnili 3 družstva. Z Turčianskych Teplíc to boli Kadeti a Old Boys, a z malého Čepčína sa zúčastnilo družstvo Mlátičky. Som rád, že to primátor je tých starých šľapajách. Že hráme o primátora, pohár a že sa tu zišli chalanie z Martina, z Kláštora. Som rád, že nám išlo takéto počasie. A nech sa všetko ujme bez zrážok alebo nejakého zradenia. Mladí chlapci sú rýchlejší, tlačia nás. A tak uvidíme druhý počas, to není stratené. Akým systémom budú hrať? Hrá sa 2x30 minút hrubý čas. A v prípade nerozhodného výsledku je 5 samostatných nájazdov. Ak budú 3 mužstva, budú hrať každý s každým, v prípade 4 mužstiev nastúpia tak, že najskôr budú hrať porazení o tretie miesto a finálový zápas sa uskutoční vo večerných hodinách. Aj napriek skutočnosti, že išlo o amatérsky turnaj, bola hra od začiatku veľmi dynamická, hráči si z chuti zastrieľali na súperovú bránu a diváci videli veľa pekných akcií. V prvom zápase sa proti sebe postavili domáce družstva All Boys a Kadeti. Ako už bolo povedané, Kadeti boli v akciách rýchlejší, no ani to im nestačilo na výhru v riadnom hracom čase. Po 60 minútach hry svietil na tabuli stav 2-2. V samostatných nájazdoch boli úspešnejší Kadeti a zdolaj Old Boys 3-2. Ďalšie zápasy priniesli podstatne viac gólov. Na druhý zápas nastúpili opäť Old Boys, tentokrát proti Mlátičkám. Hru jednoznačne ovládli Mlátičky, ktoré zdolali starších pánov 8-3. V poslednom zápase z turnaja sa stretli Kadeti s Mlátičkami. Tu mali navrch domáci hráči, ktorí zdolali malý Čepčín 9-6. Celkovými víťazmi turnaja sa stalo družstvo Mlátičky z malého Čepčína, druhý skončili domáci Kadeti a tretí sa umiestnili Teplický Old Boys. No a v športovej hale na Podhájí si mnohí účastníci futbalovým turnajom uctili pamiatku Jaroslava Kapustu mladšieho. Opäť po roku sa v Martine zišli mužstva z viacerých miest, aby si zaspomínali na vášnivého futbalistu Jaroslava Kapustu mladšieho, ktorý tento svet opustil v mladom veku 33 rokov. Bol jedným zo zakladateľov MŠK Foľman Martin, kde pôsobil ako tréner mládeže. Nachádzame sa momentálne na 13. ročníku memoriálu Jaroslava Kapustu mladšieho. Turnaj vznikol teda vlastne pred 14 rokmi, keď môj brat odišiel tráviť večnosť k Bohu. Turnaj vznikol ako spomienka na neho, spomienka, pretože bol tréner, bol futbalista, mal rád futbal.
tak v podstate nie iným spôsobom ako fotbalovým turnajom není lepšie si nejako pripomenúť jeho pamiatku. Koľko družstiev sa dnes zúčastňuje? Dnes sa zúčastňuje 10 mužstiev, ktoré sú rozdelené do dvoch telocviční. Jedna telocvičňa hrá tunák v športovej hale na Podhaji a druhá telocvičňa je v základnej škole v Turanoch. Cieľom turnaja je ani nie v podstate nejak profesionálne vyhrať, ale zašportovať si a stretnúť sa. Na turnaji sa zúčastní mužstva z Martina, Žiliny, Trnavy, Bratislavy, Banskej Bystrice, Brezna, ale aj Budapešti. Aj tento rok prišli mužstva, ktoré sú v podstate dosť na vysokej úrovni a profesionálnej. Sú tu aj hráči, ktorí hrávajú prvú aj druhú slovenskú futbalovú ligu. Čiže úroveň ide hore. Ja osobne mám nejakých favoritov, ale nechcem ich teraz hovoriť. Hrá sa systém každý s každým, čiže v skupine sa odhrajú 4 zápasy. Potom prvý traja z každej skupiny postupujú a hrajú takú skupinu o titul. A zvyšní dvaja potom hrajú o umiestnenie. Čiže nejakých 7 zápasov je zabezpečených pre každého, čo je, myslím si, že veľmi dobrá mierka zápasov. Jeden zápas trvá 1x 15 minút. Nehráme systémom play-off, že vypadáva sa prvý so štvrtým a takým spôsobom, ale hrá sa len systémom každý s každým, spočítajú sa body a ten, kto bude mať najviac bodov, tak v podstate vyhráva titul, putovný pohár. V Lani napríklad rozhodol o víťazovi iba jeden strelený gól navyše, čiže treba hrať každý zápas tak, aby sa hral naplno. Nie len body stačí, ale aj tie body, aj góly rozhodujú väčšinou o tom, kto zvíťazí. Víťazmi turnaja sa stali hráči z Bratislavy, druhé skončilo mužstvo Maranata a tretí sa umiestnili futbalisti z Budapešti. Martinu tento ročník vôbec nevyšiel a domáci hráči skončili na 8. mieste. Turnaj bol najvyrovnanejší zo všetkých doterajších ročníkov. Milí diváci, to už síce bola z našej strany záverečná informácia, no keďže tu máme piatok, aj dnes je pre vás pripravený náš tradičný televízny archív. A teda pokiaľ máte záujem vrátiť sa do minulosti, o malú chvíľu je pre vás pripravený. No a mne už na teraz neostáva nič iné, iba zaželať vám krásne prežitý 1. februárový víkend a nezabudnite, že správy pre vás pripravujeme opäť v pondelok. Dovidenia. Pred ústrednou budovou Matice slovenskej v Martine na Hostihore bolo v piatok 16. januára slávnostne otvorené nové námestie. Slávnostné dni v Matici slovenskej začali slávnostným pomenovaním priestranstva pred budovou Matice slovenskej na Hostihore. Od tohoto dňa má teda ústredná budova Matice slovenskej novú adresu, námestie Jozefa Cigara Hronského číslo 1. Po odhalení tabule s označením námestia sa všetci hostia presunuli do priestorov Matice slovenskej, kde sa konala vernisáž výstavy pod názvom Svetový rok Slovákov vo fotografii, ktorú pripravila informačná agentúra Matice slovenskej. Výstava prezentuje bohatú činnosť Matice slovenskej a Slovákov doma i v zahraničí. Večer patril štyrom laureátom cien nadácie Matice slovenskej za rok 1997. V sieni Zlatá nit sa zišli vzácni hostia, predseda Matice slovenskej Jozef Markuš, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Augustín Marian Húska, veľvyslanec Chorvátskej republiky na Slovensku, hostia z Českej republiky, primátori miest, starostovia obcí a ďalší pozvaní hostia. Vysokoprestížne ceny nadácie Matice slovenskej sa udeľovali už po štvrtý krát, z toho tretí raz v turčianskom Svetom Martine. Tieto ceny sa udeľujú za najvýznamnejšie tvorivé výkony dlhodobého až celoživotného charakteru v štyroch oblastiach. Literatúra, výtvarné umenie, veda a prínosy k slovenskému národnému životu. Cenu Miloša Alexandra Bazovského za výtvarné umenie udelili ako prvej žene akademickej maliarke Ester Martinčekovej Šimerovej. Ceny Jozefa Ľudovita Holubyho za vedy o živej prírode prevzali profesor dr. Michal Novák, dr. Vied a docent dr. Ivan Rutkaj-Nedecký, dr. Vied. Cenou Štefana Mojzesa za prínosy k slovenskému národnému životu bol poctený docent inžinier Julius Binder, doktor honoris causa. Na otázku, čo vás vo svojej práci dokáže vyburcovať k vysokým výkonom, nám ocenení odpovedali. Je to láska, je to láska k vlasti, je to láska k blížnym, je to láska k životu. A keď ho chceme mať lepší, keď ho chceme lepšie naplniť, tak musíme sa viacej snažiť. Splnil sa vo vašej práci životný sen? Viem, že ste boli nielen na Slovensku pracovne, ale v mnohých krajinách zahraničí. Ja myslím, že sa len naplňa, že je v procese naplňania. Ako je to u vás? Ja tvrdím, že je potrebné robiť všetko profesionálne, s vysokou profesionalitou a s láskou k tomu, čo robíte. A potom sa vám ten cieľ naplní, aby tá práca, ktorú vykonáte, slúžila všetkým.
Ja viem o vás, že máte aj taký bližší vzťah k Turcu, je to pravda? No určite, urobili sme prekrásnu priehradu na Turčeku, v obci Turče, ktorá uslúži ľuďom. A viete, to je ten krásny pocit, ak môžem teraz povedať, nemocnica v Prievidzi, ľudia v Handlovej budú mať vždy dostatok kvalitnej pitnej vody. A to je niečo krásne, keď môžete povedať, a ja som sa o to určitým spôsobom pričinil. A čo vás dokáže v práci posúvať stále ďalej? Tak ja som pôvodne klinik, tak pocit užitočnosti. Aj keď je známe, že v základnom výskume, základný výskum je taký, že má veľmi veľké riziko neúspechu, ale predsa len sem tam sa niečo dosiahne a to potom je o to viacej podnecujúce. Ďakujem vám za rozhovor a za všetkých divákov televízie Turiec vám srdečne blahoželáme a želáme ešte veľa, veľa úspechov. Záver bohatého dvojdňového programu patril štvrtému reprezentačnému plesu Matice Slovenskej. Po úvodných fanfárach, príhovoroch a privítaní hostí sa rozprúdila zábava popredkávaná hodnotným kultúrnym programom, do ktorého prispela i známa slovenská speváčka Marcela Lajferová. Na otvorení 24 bytových jednotiek v Martine na Bambuskách sa zúčastnili predstavitelia mesta, štátnej správy, inžinier Robert Bančák z hydrostavu Mochovce, ktorí dodali bytové bunky, za dodávateľa stavebných prác inžinier Michal Rumanský zo stavoindustrie Liptovský Mikuláš a inžinier Tibor Manka z Martinského strediska. Projektovú štúdiu vypracoval útvar hlavného architekta mesta a inžinier Ivan Klein. Dnes vlastne sme otvorili ukončenie prvej etapy, ktorá predstavuje 24 bytových jednotiek. Čiže dnes už na bytovom oddelení sú vytipovaní rodiny spoločensky neprispôsobivé, ktoré začiatkom februára sa nasťahujú do tohto sídliska. Tie byty, ktoré ostanú po nich, značne zdevastované, to treba otvorene povedať, musíme opätovne zrenovovať a pripraviť ich tak, aby sme mohli ich odovzdať ďalším žiadateľom. Stavba stála mestský rozpočet 15 miliónov korún a dotácia z Ministerstva výstavby a verejných prác bola 2 milióny 100 tisíc korún, ktoré boli použité na technickú infraštruktúru. Kde sa bude sídlisko rozširovať? Sídlisko sa bude rozširovať v tejto lokalite. Tieto pozemky sme získali zámenou za iné. Boli to pôvodné vlastník, bol pôvodne teda pozemkov ZTS Martin. Čiže len v tejto oblasti budeme rozširovať toto sídlisko. Myslíte, že budú naši spoluobčania spokojní s tým, kde je toto sídlisko umiestnené? Tak naši spoluobčania budú asi, alebo občania mesta budú spokojní, pretože táto skupina obyvateľov, s ktorými sú značné problémy, bude vlastne lokalizovaná mimo centrum, mimo diania a života teda značnej väčšiny našich občanov. Čiže z tohto hľadiska budú určite spokojní. Samozrejme, tí, ktorí tu budú bývať, asi spokojní nebudú. Byty majú rôznu veľkostnú kategóriu. Vybavenie je vlastne vo všetkých štandardné. Kúpeľňová časť so sprchovacím kútom a toaletou, izba s kuchynským kútom, kde je dominantný sporák na tuhé palivo a dres. Výmery už dostali obyvatelia zo štátnych bytov na ulici Jesenského, EB Lukáča i Zvrútok. Sťahovať sa budú v 1. februárovom týždni. Máte už premyslený na meste spôsob kontroly a ochrany tohoto sídliska tak, aby nedošlo k devastácii v najbližšom čase? No, sme si vedomi, že to bude najväčší problém. Nastoli tu určitý režim, poriadok, disciplínu a bude to predmetom pravidelnej kontroly zo strany našej mestskej polície i bytového referátu, tak aby sme v podstate každý deň mali informácie, ako sa ten život tu odvíja, či nedochádza k devastácii týchto bytových jednotiek. O niekoľko mesiacov sa prídeme s kamerou pozrieť, ako to na tomto sídlisku vyzerá po tom, čo sa noví nájomníci zabývali. Najmodernejšia požiarna stanica na Slovensku je v Martine. Stála vyše 90 miliónov. Na jej slávnostnom odovzdávaní sme sa zúčastnili aj my a z jej priebehu vám dnes prinášame krátku reportáž.
Na otvorení nového požiarneho stánku v Martine na Podhájí bol prítomný predseda vlády Vladimír Mečiar, podpredseda vlády Sergej Kozlík, minister vnútra Gustav Krajčí i niektorí ostatní rezortní ministri a členovia slovenskej vlády. Po slávnostnom prestrihnutí pásky vzácni hostia prešli do areálu zbrojnice, kde za účasti niekoľkých desiatok prítomných občanov i hlavných predstaviteľov martinských podnikov, firiem a inštitúcií odovzdali novovybudované dielo do rúk martinských požiarníkov. Január 1998 sa bez pochyby stane pre príslušníkov jednotky zboru požiarnej ochrany okresného úradu v Martine významným tým, že sa im vytvoria optimálne podmienky pre výkon ich náročnej a pre spoločnosť významnej služby zameranej na ochranu životov a zdravia občanov i majetku pred požiarmi, ako aj na poskytovanie pomoci pri ekologických, dopravných a iných haváriách, respektíve nehodách. Neskôr si hostia prezreli celý vybudovaný požiarny komplex a odobrali sa za svojimi povinnosťami. Premiér do Liptovského Mikuláša, ostatní ministri a členovia vlády na martinské rezortné pracoviská.